Oslobodenie Hlohovca Červenou armádou v roku 1945 bolo pre mesto najväčším historickým medzníkom 20. storočia. Túto udalosť si 1. apríla pripomenuli tichou spomienkou a položením vencov zástupcovia mesta a Mestskej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pri pamätníku oslobodenia na námestí svätého Michala. Vždy vojna je najväčšia tragédia ľudstva a tým, že si dneska pripomíname 76. výročie oslobodenia nášho mesta, oslobodenia sa spod útrap vojnových krížov, vždy to bude veľká udalosť. Dneska tiež prežívame nejaké kríže, ktoré musíme znášať. Každá generácia má niečo, čím musí sa vysporiadať. Myslím si, že utrapy dnešnej doby v súvislosti aj s touto koronakrízou určite nie sú také veľké, ako boli utrapy tej vojny, ktorú si dneska pripomíname. 1. apríla 1945 sme boli oslobodení. Pre občanov tohto mesta vlastne už vtedy skončila vojna, ktorá ukončenie vlastne bolo to 8. mája. Je to významný deň pre naše mesto, pre Slovensko, pretože vtedy konečne sme sa dožili slobody. Padol fašizmus, nastala sloboda, ktoré sa tešíme do dnešného dňa. Posledné bombardovanie Hlohovca prebiehalo na Zelený štvrtok 29. marca a Bielu sobotu. Zasiahnuté boli viaceré ulice, lokálne objekty a zničené boli i mosty. Na poliach medzi Kľačanmi a Hlohovcom sa 1. apríla pred 6. hodinou odohral posledný výraznejší odpor nemeckej armády. Padlo v ňom približne 100 nemeckých a 20 sovietských vojakov. My sme vznikli vlastne v roku 1945, po skončení druhej svetovej vojny. Tí hrdinovia, ktorí padli za naše oslobodenie a za našu demokratickú vlasť, ostanú navždy v našej pamäti. A my, základná organizácia nášho zväzu protifašistických bojovníkov, si ich každoročne pripomíname nielen pri tomto pamätníku dnes, 1. apríla, ale aj pri oslobodení a ukončení druhej svetovej vojny. To sú tie významné dni. Samozrejme, Slovenského národného povstania. Aj to je významný deň a milník, kedy sme sa Slovensko prihlásili k demokratickým štátom. A ja si myslím, že by sme si ich mali takto uctievať, všetkých tých, ktorí položili životy za naše oslobodenie, za našu demokraciu v súčasnosti. Sloboda a demokracia boli však ťažko nadobudnuté. I napriek oslobodeniu Hlohovca spod nacistickej okupácie nastalo najťažšie a najzložitejšie obdobie v riadení nášho mesta, ktoré sa muselo zaoberať odstraňovaním vojnových škôd a kolíznymi situáciami medzi obyvateľmi. Nikdy sa tak nestriedala radosť zo slobody a konca vojny s pocitmi krivdy a smútku. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.